Vnímam to veľmi pozitívne. Československá fundraisingová konferencia je veľmi zaujímavé stretnutie fundraiserov, ale by som povedala, že aj nie fundraiserov, s množstvom zaujímavých speakerov, ktorí hovoria krásne skúsenosti o tom, ako sa dá budovať nejaká značka, myšlienka, ako sa dá podporovať nejaký projekt. Atmosféra je to naozaj veľmi príjemná, veľmi zaujímaví ľudia, ktorí sa pristavia, porozprávame sa o projektoch, na ktorých robíme, ako sa nám darí a pozdieľame si skúsenosti. Takže naozaj veľmi príjemné. Sú to veľmi zaujímaví, inšpiratívni ľudia, ktorí majú obrovské množstvo skúseností a vedia dať skvelé rady a veľmi konkrétne rady. Určite, že najdôležitejší princíp fundraisingu je budovanie si vzťahov, čo bolo pre mňa teda, hoci to možno znie tak logicky, ale že pre mňa to bola úplne novinka, že naozaj by to malo byť postavené na tom vybudovať si jedinečný vzťah s tým daným donorom a venovať sa mu a skúmať možno, že aké sú jeho potreby, motivácie a potom teda na tom ten vzťah ďalej budovať a rozvíjať.